Vysielame. Čaute ľudia. Proteín po 200 rokoch pijem. Nevadí. Treba aj to trošku. Na zdravie, na vaše. No. Nájdem si Kaďa. Láska za tebou je odhodnúť mlieko. Čauko, čauko. Takže uvidíme, aké budete mať otázky dneska ľudia. Večerný nečakaný stream. Ja nájdem Kaďa. Čau. Pýtajte sa ľudia, na aké otázky chcete, není problém. Ja osobne som v diete teraz, takže zjem iba jeden bába, jeden mi nechá do roboty ešte. Ahoj, ahoj, všetky zdravím. Nikto nič nepíše zatiaľ. Ahoj, ahoj. Tak, zatiaľ to vyzerá takto nejak. V tej mojej dietke. Takže uvidím, ak to pôjde. Mám ešte asi dosť času, tak uvidíme. No. Ak to bude, alebo nebude vyzerať. Som zvedavý sám na to. Uvidíme. Dúfam, že prekonám z minulého roka toho jara. Ja mu dám, ja ho prekonám, určite. Každým rokom lepší. Sám proti sebe, to je základ, zapamätaj si to. Ahoj, Robert. Čau, čau. Vždycky len sám proti sebe. To je základ. Keď takto to máš nastavené, tak. Tak je to bomba. Ahoj, Majo. Ďakujem. Neviem, lebo ja to striedam. Mne sa začína páčiť Facebook aj, no. Ale tak, no. Takže keď máte nejaké otázky, let's go, tu s nima. Ja si jem môj írsky burger. To vieš, že je z Írska, neviem. Ale bol pekne drahý. Tak dúfam, že hej. Čau, Dušan. Chodím. Mám 14 týždňov do súťaže teraz. Tak uvidíme.
tak správne, tak 4 roky, 5, no, dá sa to povedať. Si niekde bol, hej, na súťaži. A celkovo cvičím dlho, ale nevedel som, čo to je jedlo, netvičil som nohy, netvičil som partie, nevedel som nič o tom, takže stratený čas. Ako určite lepšie ako keby si netvičil, jasné, ale už keď vieš o tom dačo a vieš ako má to, tak to je rozdiel. Chápeš ma? Kto vie veru? Ahoj Joe. Serus bratu, jak to jde? Ďakujem. Ako na ľudskom tele je vždycky čo zlepšovať, hej? To je ako socha proste. Alebo ako obraz. Vždycky máš čo prikresliť a tak ďalej, takže... Tá spolupráca čo zahrnuje? Tak. Tá spolupráca zahrnuje jedálniček, nastavím, čo budeš papkať, alebo nastavíme kalórie a budeš si počítať kalórie a určite potraviny. Ďalej. Tréningový plán, čiže na mieru, čiže buď cvičíš vo fitku, alebo vasnáva, alebo máš nejaké vybavenie, všetko sa dohodneme. Ty mi na začiatku pošleš svoju váhu, nalačnú obvod pasu a fotku a každých 7 dní po dobu 12 týždňov mi posielaš každý týždeň váhu, pas a fotku. A takto sa meníš pod mojím vedením. Ja ti nastavím, ak budeš papať, ak budeš cvičiť a ty len ideš podľa plánu. Takže za mňa bomba. Kto chce výsledky ľudia, na 3 mesiace pod mojím vedením 80 eur. Není veľa, alebo 2000 českých, poď si preto a za 2 mesiace nespoznáš. Za 3, sorry. Bože dať. Tak. To by sme mali. Sledujem ťa už dlho. Ideš bomby, skromnosť, trpezlivosť, držím ti palce. Ďakujem pekne, bráško, díky moc, vážim si to. Som tu preto, lebo proste chcem ukázať a motivovať nielen mladých, ale aj strednú generáciu a staršiu generáciu, že vek je len číslo. Dík za info, není zač. Let's go. A také, že výhovorky, že ja mám 40 rokov a 50, tak ja nemôžem to jesť, to už není také, to je totálna kokotina. Ja som toho dôkazom, že proste sa to dá, len musíš mať nastavený cieľ. Čau Marcel, čau bráško. Musíš mať nastavený cieľ a musíš to potom milovať časom. Ono ťa to bude naplňať, ale keď proste ty proste do toho akože nenabehneš, tak to je také o ničom, vieš. Takže keď do toho nabehneš, tak určite to bude lepšie proste. Lepšie, o 1000-krát to bude lepšie, hej. A potom si zvykneš a bude ti to chýbať. Je to taká droga, tá fitness. Je to taká droga, ako čo si povieme. Myslíš, že když dlouho do dobie pojedu full body, udelám formu? Ako takto. Toto veľa ľudí skúma, aký je najlepší tréningový plán. Taký tréningový push-pull legs, alebo upper lower, alebo split, hrudník, biceps, hrudník, triceps, chrbát, biceps, nohy, ramena, alebo ja neviem, aký je najlepší split. A, B a tak, hej. Za mňa, každý jeden split tak donesie vysekanej postave. Tam proste ty keď cvičíš, aj keď každý sval raz do týždňa, tak určite budeš mať progres zo začiatku. A keď držíš do toho stravu, či už chceš vysekať alebo takto, z akého mesta si, Plzeň, Česká republika, tak proste to ťa dovedie do tej víťaznej formy alebo tvojej životnej formy. Lenže postupom rokov, ak idú roky a ty chceš už budovať svaly, lenže už ty cvičíš 2, 3, 4, 5 rokov a každým rokom je to ťažšie ako naturál, naberať svaly a tak ďalej, ty už musíš začať rozmýšľať nad tým tréningom. Čo bude lepšie? Čím si starší, čo je horšie? Regenerácia. Oh yes, regenerácia. Čo to znamená? Že nebudem cvičiť na jeden sval 20 sérií,
ale radšej dá menší objem a precvičím ho častejší. OK, hej. Za druhé, bolia ma viacej kĺby, šlachy, lebo proste som starší a tie naše kĺby a šlachy sú upotrebovanejšie. Takže čo to znamená? Že nebudem tam hrotiť také extrémne váhy. Pôjdem také stredno ťažké váhy od 6 do 12 opakovaní v pohode. Hej? To je druhá vec. Za tretie, spím dostatočne. Regenerácia alfa, omega. Môžeš jesť najlepšie, ako chceš na svete, ale keď sa dobre nevyspíš, nebude to ono. Ja mám tiež taký problém, lebo proste mám deti. A ak mám deti, tak oni proste, Ježišmaria, tak oni proste idú spať o 11, o 12, tak. A ja tiež ráno vstávam do práce o 5:30, takže proste spím 5-6 hodín, ale určite lepšie ako 4. Hej. Keď ešte spíš tých 6, hej, 5,5 až 6,5, 7, OK. Najlepšie by bolo, keby čo spíš 7,5, 8. Čo ti poviem? To je určite tak. Proste, aký máš názor na cvičenie vlastnou váhu? Super. Prečo nie? Takto. Veľa ľudí si myslí, že proste ja budem robiť doma len kliky, budem robiť diby a budem robiť zhyby a proste bulharské drepy a nevybudujem nejaké svaly. Ja nevravím, že budeš extrémne nabúchaný, lenže ty keď budeš sa zlepšovať v opakovaní, keď urobíš naraz, príklad ti poviem, keď urobíš naraz 30-40 zhybov, ja neverím, že nebudeš mať poriadny chrbát. Ja tomu nechcem veriť. Hej? Keď urobíš naraz 100 klikov, ja neverím, že nebudeš mať veľký hrudník. No neverím tomu. Budeš mať, podľa mňa. Takže to telo nevie, či robíš bench, alebo či robíš kliky. Je to ten istý pohyb. Telo nevie. Ty zlyháš, tak čo urobí ten sval, keď zlyhá? Dá signál mozgu, hele, zlyhal som, potrebujem urobiť tú hypertrofíru, potrebujem zväčšiť svaly, aby som bol na budúci tréning lepší. Len o tom to je. Dať stimul mozgu. To je celé proste. Hej. Super, ja som split ze začiatku, zhubnul sem a teď moje telo stagnuje, dodržujú jídelníček a začal som teď teda na te full body, tak uvidíme, díky za odpoveď. V pohode. Není žiadne sa darí. Za mňa ako full body 3-krát do týždňa, pondelok, streda, piatok, alebo aj obdeň, jeden deň voľno, je bomba. Je tam najväčšia frekvencia, v každom tréningu cvičíš aj vrch tela, nielen spodok, takže sa tešíš na každý ten tréning. A za tretie, na regeneráciu je bomba. Takže, čo ti môžem na to povedať? Eňoňoňo. Len musíš si stanoviť v tom full body dobrý objem, nie nejaký prehnaný. Hej? Čau. Myslíš, že to je dobré, keď cvičím necelých 3 mesiace a dnes som dal zo 100 kg na bench, 100 kg na bench a mám 75 kg. Super, keď dá svoju váhu, už je to super. Prečo nie? Pokračuj ďalej. Ako, hej? Určite, hej? Ale disciplína, čo ty na to? Disciplína je základ. Seš borec, Jaro. Díky. Dušan, toto je pre teba. Dúfam, že ťa motivujem a začneš makať ako Fredka. Je to pecka, díky moc. Ako, poviem vám takto, ľudia, hej. Mám 39 rokov, 7. februára mám 39 rokov, hej. Za prvé, keby som sa oholil úplne do hola, tak povie, že mám 28, 25 mi takto typuje, hej. Takže cvičenie a nižšie procento tuku ťa robí mladším, lebo nemáš nejakú podrdlinu, nemáš takto nafúknutú tvár, proste si mladší. To tak je proste. Ja viem, keď som mal 95 kg, mal som takto líca a takú podrdlinu, takže vyzeral som ako demižon, hej. A mal som 28 rokov a ľudia mi typovali, že mám 42, no tak ako chápeš ma. Takže čo si budeme? Dietou a znížením procento tuku omladneš. Normálne, regulárne omladneš. Proste tak to je. Kto povie, že to tak není, tak ten klame, nevie nič o cvičení. Je to tak, ako hovorím ja. Sám na sebe to mám odskúšené aj na klientoch. Väčšinou, keď spolupracujem s klientami, tak po 2 mesiacoch, keď schudneme a tí ľudia sú v tvári úplne iní, tak ženy ich nechcú púšťať už do fitka, lebo že už akože
sa boja o nich, chápeš? A potom mi tí chalani píšu, alebo chlapi, že koľko žena ma niekto púšťa do fitka, že akože už vyzerám akože dobre. Chápeš? Proste to si všimne okolie, ako to je normálna vec. Ono si to všíma okolie, čo sa deje s tebou. Ja keď som začal cvičiť, ty vole, všetci sa mi smiali a ak som začal hubnúť, tak všetci, že ty koko, ty si ako schudol, hej, už ako vyzeráš, paráda. A potom už keď som už chudol vysekal, išiel som na súťaž, to neurobíš mi jedálníček, ty kokos, a ja by som tak chcel vyzerať ako ty. Ale na začiatku sa mi smiali. Na čo chudneš, na čo beháš, na čo držíš dietu, však ty furt budeš tlustý, ty máš rád jedlo. Tak to je. Tak to je, viem o čom hovorí Jaro. Tak to sme dvaja, Vráško, super, to som rád. Ale tak to je, chápeš ma? Ja už nikdy v živote by som nechcel mať 95 kg. Hoci rozmýšľam nad takým projektom, že zase sa vyprasím aspoň na tých 90 kg, ak som mal predtým. Je to pravda, je to tak, Dušan. A potom by som vám ukázal, ako schudnem. Ale budem vám ukazovať aj tú cestu, ak sa vyprasím. Hej? Poviem vám takto. Teraz fakt, že tu prisahám. A ja mám rád čokolády, sladkosti, kokosové rolátky. Ja mám tiež rád takisto jedlo ako vy. Ja som taký istý ako aj vy. Verte mi. Pozri, Dado si jedol tu mekáč a hranolky som mu donesol, bol som v Tesku, hej. Myslíš, že by som si to nedal? Dal by som si, hej. Ja som maniak na sladké. Ja zjem kľudne 3 čokolády naraz. Ako nemám problém s tým, hej. Študentské pečate. Čau, Janko. Takže ako chápeš ma. A ja som taký istý ako vy. Lenže ja mám tu v hlave disciplínu. Proste ja som teraz pripravený na závody a keby tu stáli aj takto, takéto kopce torty, tak ja by som si to nedal. Lebo proste ja viem, čo chcem. A keď ty začínaš niečo robiť, hej, chudnúť, alebo neviem, chceš proste urobiť väčšiu výplatu, čau môj, väčšiu výplatu v robote a chceš robiť hodiny, tak si povedz vždycky, že ty kokos, začal som to robiť, tak to budem držať. Tak proste idem si za tým. Toto isté je aj so stravou. Ty keď si pôjdeš za tým, ty si vyhral. Ty si vyhral a garantujem ti, že za 3 mesiace alebo za pol roka sa nespoznáš. Hej? Potom už ťa to napadne, už budeš mať to fitnessácké myšlenie, že proste, keď nepôjdeš do fitka, tak povieš ty koko, čo ja budem robiť dneska. Hej? Toto majú tí fitnessáci. Potom už bude problém neísť do fitka, ako ísť do fitka. Hej? Takže ako tak to je, no čo ti poviem. Tak to je. A teraz ako všetci si myslia, že to je len o postave. Presne tak. Je to tak. No. Není to len o postave. Táto postava je len bonus. Hej? Ja tu hovorím o zdraví človeka. Mal som 95 kg, potil som sa ako prasa, mal som 100 cm pandiero, nevedel som sa obúť, cítil som sa špatne, boleli mi chrbát, spodný, hej, a tak ďalej. Takže toto není len o postave. To postave je len ako ten bonus. Hej? Toto je o zdraví. Aby si nemal vysoký tlak, nemal obalené srdce tukom, aby ťa nebolil spodný chrbát, aby si vládal robiť v práci, aby si žil ako človek, aby si zrovnal hormóny, aby si nebol unavený a tak ďalej a tak ďalej. Není to len o svalnatom telu ľudia. Toto je len bonus. Ja hovorím to každému. Toto je o zdraví človeka. Človek, ktorý vlastní ľudské telo, mal by cvičiť silový tréning, ak môže, hej. Mal by cvičiť silový tréning. Kto povie, že nie, že nemal by, tak ten nevie, čo to je zdravie človeka. Nevie. Lebo tie svaly, ten silový tréning potrebujú. Doslova ho potrebujú. Ty keď cvičíš silovo, či už biceps, hrudník, celé telo by si mal cvičiť, nielen vršok a nie ruky, ale aj nohy, všetko. Nemusíš to preháňať 6 krát do týždňa. Stačí, keď budeš aspoň 2-krát celé telo precvičiť. To ti bohate stačí, keď už si fakt taký líny. Asi najsympatický človek z fitness šoféry. Ideš na to, super si. Ďakujem ma to, díky moc, bráško, to som rád, že ťa motivujem aj. Takže proste 2-krát do týždňa. A nemusíš cvičiť ani vo fitku, keď nemáš na čo čas. Nemusíš cvičiť. Stačí, že si urobíš doma kliky, nejaké zhyby, nejaké dipy, hej, nejaké bulharské drepy. Tieto 4 cviky ti stačia. Ako vážne. Vážne ti stačia tieto 4 cviky. Doma po 2-3 série
drepov 2-3 série, klikov 2-3 série, dipov, zhybov. Keď nevládne zhyby, kúp si tú gumu, daj si to na hrazdu, alebo daj na konár, hoci kde prášidlá, niekde, ja keď som bol mladší, tak väčšinou medzi panelákmi prášidlá, zober si tú gumu, daj si tam nohy, s pomocou, do pomocou a rob 2 série, nezabije ťa. 30 minút tréning, 25, to ťa nezabije 3-krát do týždňa. Fakt, pomôžeš tvojmu zdraviu, ver mi, pomôžeš tvojmu zdraviu. Hej? Lebo proste je to alfa omega, fakt, je to alfa omega pre to telo. Silnejšie svaly, čím viac svalov, tým rýchlejší metabolizmus, môže si dovoliť viacej papkať. Hej? Čím máš viacej svalov, môže si viacej. Ty keď vlastne cvičíš silovo, vyčerpáš glykogén zo svalov a tým pádom, keď ty niečo zješ, díky, ty niečo zješ, tak to nejde do tuku, ale ide to do tých glykogénových zásob. Ty doplníš len ten glykogén, ktorý si stratil na tom tréningu, chápeš ma? A ty nepribereš. Toto je super, toto. Takže čo robí silový tréning? Posiluje tvoje svaly, hej, kosti a vyprázdňuje tvoj glykogén vo svaloch. Tréning. A ty tým pádom si môžeš dovoliť jesť. Keby si jedol takisto, ak si jedol len doteraz a začal by si cvičiť silový tréning, tvoje telo by sa začalo tvarovať. Určite a cítil by sa lepšie. Ide o človekovi, že aký zámer má. No Jarovi sa páči atletická postava a majú, lebo rozumie sa tomu. A napríklad mne sa páči objemová postava, no podľa toho sa drží. Môže cvičiť neviem koľko, ak tomu nerozumieš, tak to je zbytočné. Určite áno. Tomu počíš mi na bále vadáš. Vadáš, požičím, Janko. Áno, Majky má pravdu. Toto, čo robím ja teraz, hej, že proste vidíš, že chcem mať naprúškovené ramená, triceps naprúškovaný a tak ďalej, to nikto nemusí robiť. Hej. Ja teraz som v príprave na závody a ja potrebujem 6% tuku, alebo 5 najlepšie by bolo, hej, keď sa mi to podarí. Toto není zdravé, toto nemá nič so zdravím, čo ja teraz idem robiť, hej, dajme tomu. Ale kto chce mať, čau, korátko, kto chce mať objem, tak výška minus 100 a dajme tomu plus 7-8 kg. To je taký kvalitný objem. Že nebudeš úplne vysekaný, budeš mať len ploché brucho a budeš docela veľký, hej, ešte. To môže každý mať. Viacej ako 10 kg nad svoj limit neodporúčam, lebo to už je podľa mňa obezita. Do tých 10 kg ešte môže byť pre život. Hej. Ja som toho názoru, ďakujem, Niko. Ja som toho názoru, že do 15% tuku by mal chlap a žena do 25% by mala mať. Viac by nemali presiahnuť. Toto je môj názor osobný. Hej. Takže a toto dokáže každý jeden z vás. To dokáže proste každý. To dokáže, hej. Len proste aj to jedlo. Ty nemusíš držať 100% stravu na 1000%. To je najväčšia blbosť. Lebo ľudia skočia do tej diety a ty vole držia to na 100%, ale už potom majú záchvaty prejedania. Joj, večer už nevedia, čo idem otvoriť, idem si dať čo, dá si dačo a už začneš žrať a zožere tam všetko. Ne, to sa tak nerobí. Keď nemáš pevnú volu od začiatku, tak začni jesť 80 zdravo, 20 nezdravo. Príklad ti poviem. Raňajky, obed, ešte jedno jedlo, 3 jedlá za deň, si daj zdravé a jedno jedlo si daj na čo máš chuť. Začni to takto robiť, nič sa ti nestane. Ale ja mám rád bôčik. Bráško, ja som dneska jedol bôčik normálne. Ja som v takej diete, že ja si môžem dovoliť jesť bôčik, anglickú slaninku, vajíčka, krkovičku si môžem jesť a tak ďalej. Hej. Ja nevravím, že každému to bude fungovať, ale ja som v takejto diete, kde si jem takéto veci, hej, bôčiky, anglické slaninky a tak ďalej, hej. A ja s tým nemám problém. Lebo mne to vyhovuje. Mne osobne to vyhovuje. Ja toto s klientami nerobím, s nimi ideme normálne ryžovú kašu, vločky, zemiaky a tak ďalej, ale ja už poznám svoje telo, vyskúšal som si veľa diét a táto mi sedí najviac. Tak preto ju idem. Lebo túto dietu robím
A vôbec, ako keby som nebol v diete. Pre mňa je to normálna vec. Ja musím mať každú hodinu. Však kľudne. Není problém. Aj každú hodinu. Není problém. To proste... Čo vám poviem, ľudia? Toto sú len výhovorky. Vždy. Proste. To je celé. Na zdravie, na vaše. Nech vám dá Boh zdravia, šťastia, lásky a hlavne, aby ste robili, čo vás baví v živote, lebo to je základ. Verte mi. Toto není malinovka, toto sú elektrolyty, ľudia. Bez cukru dokonca. Pijem to, také šumivé tabletky sú to, hej. Hodíš to do vody, rozpustí sa to pohoda. Chutí to podľa toho, keď si kúpiš pomaranč, borúvka a tak ďalej. Pijem to 2 až 3 krát do dňa, je to super za mňa. Udá môj tuke. Ja musím. Janko. Udá môj tuke, Janko sa bábu kica. Takže tak to je, no ako. Zase záleží od človeka, no. Hej. Nie každý máme pevnú vôľu, ale taký, čo nemá pevnú vôľu, tak by mal by začať proste 20% nezdravo a 80% zdravo. Hej. Ten človek si zvykne pomaličky a potom to už pôjde 100% zdravo. Ja tomu verím. Sem tam si dá raz za týždeň niečo nezdravé a bude happy. A pochopí, o čom to je. Mňa baví ojebávať ľudí. No tak to je pekne, bráško. To je dobré povolanie. To je super, ale kedy má súťaž a v akej váhe? Tak, bráško, mám 17.4. prvú súťaž, chcem ísť na 2, uvidím, ak sa mi podarí. Je to v Úle, presne tak, John. 17.5. mám mistrovství Čech, ICN-ko. Neviem, tam by som išiel možno do kulturistiky alebo fyzik. A pak 24. je mistrovství Českej republiky, ICN-ko. A tam by som išiel buď kulturistikou alebo fyzik. Ale na jedných chcem ísť kulturistikou, na jedných chcem ísť fyzik. Tak uvidíme. Uvidíme. Som zvedavý na to, či priniesem lepšiu formu, ale myslím si, že by som mohol priniesť. Hej. Nejdem predpovedať dopredu, ale jedno viem, že urobím všetko preto, aby som bol lepší ako minulý rok. Lebo petardy, brácho, díky moc, bráško. Lebo proste vždycky, keď prekonáva sám seba, kulturistika není o tom, aké suplementy odporúčaš. Tak, určite odporúčam magnézium, magnésko. Proste magnésko, počkajte, vám to ukážem rovno, hej. Čo beriem ja teraz aktuálne, aby ste videli. Jasné, tak to povie, je to veľa, ale ako čo ti poviem, no. Keď chceš vraziť do svojho zdravia, tak ako no. Počkaj. Hneď. Ukážem všetko, čo používam, aby ste nepovedali, že čo a jak. Tak, ideme na to. Okienko, suplementy. Inak, All Nutrition skončila naša spolupráca, takže už All Nutrition skončila. Ja im ďakujem, že ma podporovali. Takže ideme na to. No, čo ja používam za suplementy? 70, no dneska 71,5 som navážil. Takže, magnézium chelát. Magnézko, veľmi dobrá vec, proste doplní ti to šťavu, berem ich 5 tabliet za deň, 5 tabliet, magnézium, hej. Ďalej. Omega-3 mastné kyseliny. Pre zdravé srdiečko berem 3 tabletky denne, hej. Ďalej. Multivitamín. Mám tam celú krabicu, mám tam ešte 3. Multivitamín od Reflexu, 2 tabletky denne. Hej, máš tam proste všetky vitamíny v jednom. Ďalej zvlášť beriem ešte vitamín C.
na imunitu, proste vitamín C je bomba, lepšie ťa aj odvodní a tak ďalej. Ďalej. Čo beriem teraz? Ashwagandu som minule vybral, tak som si kúpil maču. Mača je vlastne adaptogén, ktorý by mal znížiť kortizol, hej? Proste stresový hormón, kortizol. Ono, keď cvičíš, alebo má stres, nervózní sa, stúpa ti ten kortizol. A keď si dáš maču, tak to ti potláča ten kortizol dole. Takže mača alebo ashwaganda, kľudne. Tak, ďalej, pre tréningovku striedám, keď ste si všimli, Agres, berem Dragona, berem N1, takže to mám také vzorečky a striedam si, aby som mal furt pestrejšie to. Takže pre tréningovku. Do pretréningovky, keď to ma sleduje, tak dávam kreatín, hej, doplnenie ATP, do svalov, bomba za mňa, kreatín, lepšie kognitívne myslenie, lepšia regenerácia, naplní tvoju svalovú bunku vodou, neboj sa, zavodňuje len svalovú bunku. Nie v podkoži, OK? No a do toho ešte pre tréningovka kreatín dávam citrulín. Hej? Takže toto všetko beriem a elektrolyty ešte nemôžem zabudnúť, hej? Takže ukážem vám to takto, aby ste videli. Kreatín, citrulín, magnésko, omega-3, matcha, vitamín C, hej? Multivitamín, pretréningovka a elektrolyty. Takže takto nejak to vypadá, čo ja beriem. Takto to vypadá. Bum! Takže asi tak, no. Mám tam ešte arašidové maslo a ešte beriem zero ochucovadlo, do tvarov si ho dávam. A inak už asi nič neberiem. To je všetko. To je všetko. Teraz takto povie, Jaro, ale to je veľa peňazí a tak áno. Ja nevravím, že nie. Máš pravdu. Hej. Je to veľa peňazí, ale teraz si zoberme. Takto ide vonku na pivo v piatok a minie tam, ja neviem, 50 €. Za 50 € si toto kúpiš. Raz do mesiaca. A niečo ti vydrží aj viac, aj 2 mesiace. Hej. Musíš vychytať akcie, keď majú na šopoch, alebo takto popozerať, objednať a máš pokoj. Keď vidíš, že to je lacné, objednám 2 a mám už na 2-3 mesiace. Hej. To by mal brať každý za mňa, lebo proste podporuje tvoju imunitu, čiže ty nie si tak chorý. Hej. ATP doplňuje proste vitamíny, minerály, to je proste akože alfa omega, čo ti poviem. Je to alfa omega. Hej, teraz takto povie, ale Jaro, to je chémia. Počúvaj sem, to není chémia. Keby to bola chémia, tak to by boli zakázané látky, ktoré nekúpiš legálne v obchode. Toto všetko, čo som ti ja tu teraz ukázal, kúpiš normálne v lekárni. V normálnej lekárni. Hej, chod tam, pozri sa, kreatín majú v lekárni, magnésko majú v lekárni, maču, omega-3, vitamín C, všetko, elektrolyty majú v lekárni, všetko. Hej. Takže proste to nie sú. Chápeš, vitamín C, keby chceš pokryť 1000 mg vitamínu C, musel by si zjesť 5 kg, ja neviem, ovocia. Kto bude jesť 5 kg ovocia denne? Asi nikto. Za prvé by te to vyšlo drahšie 10 krát toľko a za druhé, vieš, čo je to 5 kg ovocia zjesť? Masaker. Takže radšej si dáš jednu tabletku a máš 1000 mg. Hej. Takže to není nič proste chemické ani nič. To je proste pre zdravie človeka. Hej. A tak to povie, ale toto a toto. OK, ty to neber. Ja mám len jedno zdravie a ja si ho chcem chrániť. To je celé. Preto cvičím, stravujem sa a berem doplnky výživy. Hej. Jasné, že doplnky výživy v tej pyramíde nebudú 100%, lebo teraz, keď si takto myslí, ja si kúpim proteín, tak teraz to pôjde sem do bicepsu. Nie. Vždycky zapamätajte si, ja vám poviem, ako to ide, tá pyramída. Strava. Hej. Aký je tvoj denný príjem kalórií? Aktuálne nejakých 2000 kalórií jem. A takedy je to aj menej, lebo proste mám kvalitné veci, kvalitné potraviny, ktoré ma vyživia. Hej. Keby som jedol sračky, tak by to bolo málo a bolo by mi to fakt málo. Čiže v prvom rade strava, tréning, progresívny silový
Môžeš aj kardio zapojiť na srdiečko k tomu. Spánok, veľmi dôležitá vec. Pitný režim, hodne dôležitá vec a podceňovaná vec. Pitný režim, minimálne 2 litre by si mal vypiť každý deň. To je jedno, či si žena alebo chlap. 2 litre každý deň vypiť. Hej? A potom sú tie doplnky výživy. Ale to je tak zo 100%, tak 5%. Úplne ten vrcholek tej pyramídy. Hej? Takže takto si kúpi doplnky, ale nemá poriešenú stravu, tréning, ani spánok, ani pitný režim. Ale má doplnky. Takže teraz zoberie tá pyramída a on má len ten vrcholek, ten 5%. A ten zbytok nemá poladený. K čomu to je? K hovnu, s prepáčením. Hej? Takže keď máš poriešenú stravu, tréning, pitný režim, spánok a tých 5% keď nemáš, tak nestane sa až tak veľa toho. Hej? Ale keď máš 5% a nemáš poriešených tých 95%, tak tam výsledky nebudú. To 100%, že nebudú výsledky tam. Takže proste tak to je. Hej? Ale keď máš poriešené všetky 100% aj s doplnkami, tak tvoja hlava si povie, ja napríklad, keď idem na ten súťaž, držím stravu, tréning, spánok, pitný režim, doplnky, všetko urobím ako mám a je jedno, keď skončím prvý alebo posledný, ja si sám pre seba poviem, Jaro, proste nemohol si viac urobiť. Tak ako, buď spokojný, urobil si, čo si mohol. Hold, boli tam lepší s lepšou genetikou, lepší pripravený, OK, tak si nebol prvý, dobre. Ale zlepšil si sa z minulého roka, príklad, a nemohol si viac urobiť nič. Preto už. Urobil si všetko. Ale keby som to nerobil všetko správne, tak by som si vyčítal, mohol som to urobiť. Mohol som brať doplnky, mohol som viacej spať. No. A toto je to. Ja chcem mať proste čistú myseľ, čisté srdce. Urobil som všetko a nech to dopadne ako chce. Lebo proste tam tí rozhodcovia sa dneska vyspia tak, urobia také poradie, zajtra sa vyspia a bude zase iné poradie. Takže to není subjektívne. Tu není ako, kto vytlačí viacej na bež, ten vyhráva. To je super, to je spravodlivosť. Tuto tak není, bohužiaľ, v kulturistike. Čo hovoríš na silnejšie suplementácie? Ako silnejšie suplementácie? Nechápem. Akože čo silnejšie? Ako zakázané látky, myslíš? Ako steroidy a tak? Teraz neviem, vieš. Z týchto doplnkov, čo tu je, ty nebudeš mať nikdy vedľajšie účinky v prvom rade. Ty nebudeš mať proste, nezhorší sa ti zdravotný stav. Len sa ti môže zlepšiť. Z tých silnejších, keď myslíš anabolické steroidy a nejaké spalovače zakázané a tak ďalej, tam vedľajšie účinky sú automatické. Tam, keď ideš do toho, keď si to kúpiš, automaticky musíš počítať s vedľajšími účinkami. Chápeš ma? To je ten rozdiel. Tu ti to zdravie zlepšia a tam ti to zdravie zhoršia. Tak to je proste. Za mňa. Hej, veď poprav, v pohode. Ja už za chvíľu končím. Idem spať ľudia, ráno na 16 idem. Takže tak, no. No nič ľudia, idem ja si laškať. Žena už ide popraviť. Takže pekný večer vám prajem. Určite budú viacej takéto liveky. Takže kto ma nesleduje, nezabudni mi dať sledovačku. Ďakujem vám veľmi pekne. Budem rád proste, keď vás budem motivovať naďalej. Radiť vám. Aspoň také všeobecné rady. A keby si chcel 3-mesačnú spoluprácu pod mojim vedením, naučím ťa to, ako pracovať so svojím telom, aby si vedel. Kľudne mi napíš, 80 € na 3 mesiace, nastavíme všetko, budeme kontrolovať tvoju váhu, pás, fotku a za 3 mesiace sa nespoznáš, ale hlavne zlepší svoj zdravotný stav a ukážem ti ako na to. Ja ťa to naučím ťa to. Ukážem tú cestu. Napríklad MK677. Tak, MK677
Vôbec nepoznám, ale je to, že vraj nejaký steroid som počul. Takže nemám skúsenosti s zakázanými látkami. Vôbec. Ani nechcem mať, hej. A akože vôbec ma to nezaujíma. Ideš do práce? Čau, Andrea, hej, idem do práce. Ráno na 16. Takže tak. Takže díky za dobrý pokec a určite sa vidíme čoskoro, ale už na budúce poviem presne čas, kedy to bude, aby ste sa mohli pripraviť a zodpoviem na čo budete chcieť. Takže pekný večer vám prajem, držte sa a čaute ľudia, ahoj. Čauko.